Pekne, ste z odboru. Viete, že za jeden stĺpik rohový 50 eur za kus je prehnaná cena. Čo tu robíte, pani poslankyne? Čo tu robíte, ja sa vás pýtam. Koho záujmy tu chránite? Obce alebo investorov? Mimochodom, jedná sa o spoločnosť Kombi, ktorá stavala tu bytovky, stavala tu jeden vodovod v Hodruši, stavala ďalší vodovod na Kopaniciach, dodáva nám to za takéto ceny. Koho záujmy tu poslanci hája? Ja sa pýtam, ten dodávateľ mal problémy s kvalitou. Na bytovkách, pokiaľ ja viem, 6 rokov sa nevedel skolaudovať pomaly Hodrušský vodovod a ja neviem, či 2 alebo 3 mesiace po dodávke sa takisto boli reklamácie na vodovode v Kopaniciach. Koho záujmy hájite? Jeden stĺpik, 50 eur. 50 eur. Kto tu kradne, ja sa pýtam. Kto tu nehospodári s tým našim majetkom? Pani poslanci, odpovedajte mi, ja čakám na vašu odpoveď. A hlavne apelujem na poslanecký klub strany Smer v tomto obecnom zastupiteľstve. Prosím, povedzte mi, ako je toto možné. Ja neverím, že sa hospodári zodpovedne s tými peniazmi. Môžem? Ja čakám na odpoveď. No, ja vám to odpoviem. Môjho oboru, čo hovoríte, tá strojárna, nemôžem sa vyjadriť tomu tým cenám stĺpikov, cenám, čo ste tu povedali, lebo to je cena, ktorú vy hovoríte, to je cena v obchode. Malo obchode. Tak malo obchode, to je jedno. A ten stĺpik to je papier pozinkovaný, čo hovoríte vy, ak taký sa taký stĺpik. No. Normálny stĺpik, keď sa dá sa minimálne 2, 3 stena dáva, tak je to automaticky tá cena 2-krát alebo 3-krát väčšia a je tam potom montáž, je tam až tam ďalšie veci. Montáž je zvlášť, ten bol 8 eur za kus. Neviem, ja sa nebudem toho vyjadriť, tak lebo som hovorím, a ja robím ceny a viem, koľko ma vyjdú takéto výrobky, tak tam sa treba dať všetko, tam sa treba dať dopravu, tam sa treba dať montáž. To je zvlášť. Vyhotovenie, ja to nevyrobím tiež ten stĺpik tak, ako ho kúpim, tak vlastne, lebo oni to robia o veľkom, oni to robia na veľkých linkách, tak samozrejme vlastnejšie. Ja keď to vyrobím, ja to musím vyrobiť, nasledovať základnou, vrchnou farbou a tak ďalej a vyjde ma možno 2-krát toľko alebo 3-krát toľko ako ten stĺpik. Ťažko mi to je takto hodnotiť, neviem, o čo sa to jedná presne, no ale dá sa to preveriť, nie je to problém. No. Kovové dvere 800 eur. Na internete za 200 eur sa vám dajú zohnať. Nebudem ako... Aké roky? 197 na 90. Aj s zárodňou? Ja neviem, zárodňa. Montáž je zvlášť. Tie práce, ja hovorím o materiáli teraz. Proste sa nedá k tomuto vyjadrovať. Niečo čítate z textu a vy vám máte odpoveď. Neviem, čo sledujete s tým, keď my sa máme k tomu vyjadriť. Tu tie veci, ktoré vyčítate, dodávala firma Kombi, ako ste povedali. Firma Kombi to dodáva na základe čoho? Na základe zmluvy. Na základe, tá zmluva bola podpísaná na základe čoho? Ja neviem, na základe čoho. Na základe čoho bola podpísaná zmluva? No niekto musel schváliť. Odsúhlasiť, tie ceny museli byť odsúhlasené. Pred chvíľou ste boli múdri, aká je výhodné, že keď je výberové konanie. Bolo výberové konanie? Bolo výberové konanie. Ja som ho na webstránke nevidel. Na základe výberového konania boli podpísané zmluvy, na základe podpísaných zmluv sa fakturujú. Tak čo vy tu rozprávate o nehospodárnom nakladaní a tuto mi začnete stĺpiky? Ja vám poukazujete niečo, vytrhávate niečo z kontextu, tak si prirovnajte všetky tie, koľko kontrol sme tu mali, takisto aj na výberové konanie tohto vodovodu. A mali sme tu z Ministerstva životného prostredia, mali sme tu kontrolu z NKU, pochybenia nezistili. Dobre. Aj pán Paška odstúpil za CT-čko. A CT-čko bolo jak práve oko čisté, hej? Dobre. Sifóny na ministerstve. Máte ešte niekto do opisu? Ja by som chcel ešte pogratulovať vám. Ďakujem, stretneme sa, ja vám dám za času vedieť, ale zrejme to bude dostupný. Pán Uram, ja by som vám chcel verejne pogratulovať za predaj vašich CO-krytov. Ďakujeme pekne. A ďakujem veľmi pekne vám, pani manželke, za to, že naše CO-kryty, ktoré mohli slúžiť
voči občanom, tak sú súkromné spoločnosti. Ja vám zo srdca gratulujem a prajem, aby si peniaze užili. Ja nezmôžem nikomu život. Ja sa nezvolám, ja vám to od srdca vám to prajem. Od srdca. Jaké falošné? Aké falošné? Ja som hajzel. Ale sa môžete hambiť. Za to, že vám gratulujem. Ja som to ukradol? Ja som povedal, že ste to ukradli? Áno, povedali ste. A rozprávate to ako ten najposlednejší zlodej. Ja som zlodej. Hej. Ja som není múdry. Za to, že som vám pogratuloval. Užite si tie peniaze. Ja vám to doprajem. Celého srdca. Aké peniaze? Z toho predaja z tých CO krytov. Vy špínaš. Ja som špína. Špínavá. Pani Urantomová, dajte si pozor na jazyk. Dajte si pozor na jazyk. Ja som hajzel ešte tu na. Sa komu vyhrá?